Posledný bájný bojovník. Posledný z bojovníkov Čierneho Škorpiona. Král Škorpión sa vydáva... Bol si vybraný na jednu dôležitú úlohu. Na cestu pomsty... Ak rozlúštime tieto nápisy, dovedú nás k moci, akú si nevieš predstaviť. Aby ochránil kráľovstvo. Prichádzam v miery, ale odídeš po kúskoch. V akčnom dobrodružstve... Kráľ Škorpión 4. V piatok o 23:30 na Jojke.